Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu sa pozrieme na jeden televízor značky Sony. Presne modelová rada, ako vidíme, XE. Tieto televízory, tak ako každé iné, majú najmä problém s podsvietením. V každom z nich sa nachádza takýto driver podsvietenia, čiže nejaký zdroj podsvietenia, budenie podsvietenia a tak ďalej. Každý nech si to nazve ako chce. Tu máme nejakú modelovú radu. Trošku sa líši v každom inom. A v podstate máme tu riadenie toho podsvietenia, potom výstupy na to podsvietenie. A tu pri riadení toho podsvietenia máme jednu takú vec. Pokiaľ nám televízor vyblikuje 4-krát problém, čiže 4-krát bliká červená dióda, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to nie je driver, ale s najväčšou pravdepodobnosťou je to podsvietenie. Čiže jeden z tých pásov, ktorý je napojený na tie výstupy, je vadný, má vadnú LED a tak ďalej. Môže byť aj niekoľko. No ale rozoberať takýto televízor je dosť náročné, ale ak chceme predĺžiť zákazníkovi nejakú životnosť toho televízora, aby ešte ho nejako dopozeral, bolo to lacnejšie, môžeme si takúto ochranu vyradiť. Ak sa pozrieme na výstup, ktorý ide následne na chybové hlásenie. Takže ja si to tak jednoducho som si odčítal. Hops, tu mám pinzetku. Čiže prvý pin je na zem, druhý, tretí, štvrtý. Áno, to je tento pin. A tu som si odstránil odpor. Ja som si ho len preletoval trošku hore. A ten išiel cez tranzistor a ten v podstate dáva chybové hlásenie do procesora, čiže procesor, ako náhle procesor zaznamená chybu, vypne driver, vypne nám podsvietenie. Často sa to deje pri sledovaní televízora a televízor vypne, alebo niekedy už sa dostane do takého stavu, že hneď ako zapneme televízor, tak hneď je tam to chybové hlásenie. Lenže otočíme si dosku na druhú stranu a hopsa, kde to mám? Dobre, tu to mám. A tú nožičku, ktorú sme si odpojili, si musíme zaviesť na zem, aby tam v podstate bola, by som povedal, logická nula, ale nebudem tvrdiť, že je to digitálny prenos, lebo to naozaj až tam moje znalosti nie sú. Takže tento si odletujeme, ja som si ho priletoval tu, následne si tento kontakt zavedieme na zem, môžeme si zaviesť aj tu a kdekoľvek inde na zem. Následne, keď zapneme televízor už nemá chybové hlásenie, normálne funguje, akurát, sekundička, kde to mám, si zväčšíme na samotnom driveri, teraz neviem presne, kde to je tiež jednak napájacia dióda, a jednak červená dióda, ktorá hlási, a tuto máme,
Jednak dioda, ktorá hlási problém, a keď bude hlásiť problém, ona bude už len trikrát blikať, hej? Čiže bude hlásiť ten problém, ale televízor sa nám nevypne, bude nám dobre fungovať. No a ja si myslím, že pokiaľ si stiahneme aj to podsvietenie, tak jak ja odporúčam zhruba na tých 50% podľa veľkosti miestnosti a podľa osvitu a tak ďalej sa to robí, nie na maximum mať vybudené, tak ten televízor musí ešte aspoň 2 roky poslúžiť. Dúfam, že vám toto video k niečomu bolo. Som rád za každý rozumný komentár, za každé rozumné prispiete, lebo ja, jak pozerám slovenskú YouTubeovú scénu a opravárov, po väčšine sa zhrozím a veľa je tam hejtu, nadávok a nepravdivých informácií, ktoré sa nedajú použiť. Preto ja, keď potrebujem niečo čerpať, čerpám to zo zahraničia. Krásny deň.